Dobre, takže čaute ľudia, toto som ja, pán Dokonalý, a toto bude challenge, ako si zmeniť heslo. Takže napíšete lomeno HNG PASSWORD, vaše staré heslo, takže v mojom prípade Fefe, a nové si dám napríklad, že Sisa, alebo že nie, že 1, 2, 3. Tak, a tu vám vypísalo, že heslo zmieneno. Tak, toto by bolo, dúfam, všetko v tomto challenge. Nie, ešte vám ukážem môj dom. Pozrite sa, toto je môj domček. Mám veľa elixírov, viem ich všetky naspamäť. Na budúci challenge o tom asi spravím, jak sa vyrábajú elixíry. No a vlastne potom, no proste ďalší challenge bude, budem vám všetko ukazovať, budeme dávať aj warp PvP, budú tu boje a potom, a to bude všetko. Takže čus! A toto by malo byť pre toto video všetko.